Áno, je tu pochovaný môj starý otec, ktorý ako jediný nezahynul v holokauste, ale ešte ako pomerne mladý zomrel, takže to nie tu niekde. Dnes je to považované za park, ale ľudia si už neuvedomujú, respektíve už nie sú to takí, ktorí by si to pamätali, že naozaj to ostalo, to čo je pod tým trávnikom, ostalo tak, ako to bolo. Pod tým trávnikom sú ostatky ľudí, ktorí tu žili storočia. Thank you.
Thank you.